Legenda o vzniku kávy hovorí, že ju objavil farmár v Etiópii počas 9. storočia, keď si všimol, ako šialene sa jeho kozy správajú po konzumácii kávových bobúľ. Zo začiatku ľudia kávu len žuli. Ako sme sa dozvedeli, kávové bobule chutia podobne ako čerešňa. V súčasnosti si ráno bez tohto voňavého nápoja nevieme ani len predstaviť. Káva učarovala aj Romanovi Florekovi. Je vyštudovaný barista a okrem rôznych kurzov a seminárov študoval aj na škole kávy v Prahe. Dokonca ešte aj dovolenky si vyberá podľa kávy. Kávu miluje odjak živa a tak sa rozhodol pre múzeum. Jeho steny sú vyložené kávovými zrnami, z ktorých je vytvorená najväčšia mozaika na svete. Na stene je 4 milióny kávnikového zrna, čo je cez 400 kilo. Pripravovalo to 250 ľudí, pripravovali sme to 4 roky. Z takéhoto množstva kávy by sa dalo pripraviť vyše 60 tisíc šálok. V Orava kafe nájdete stovky exponátov a čo je zaujímavé, všetky sú funkčné. Sú tu rôzne mlinčeky, kávovary, rôzne dózy, zásobníky, džezvy, šálky a všetko, čo je spojené s kávou. Najstarším exponátom je 200-ročný mlinček. V čom všetkom sa dá kávnikové zrno pripraviť, dozvedia sa niečo o tej histórie, ako prvej pripravali kávu, ako ho pripravujeme len dneska, kedy je správna príprava, kedy nie a podstate môžu sa pozrieť v čom všetkom sa kávnikové zrno praží, ako vyzerá v surovom stave, postupne ako sa mení, keď je stred praženia až úplne upražené. Nie všetci vieme, ako správne pripraviť kávu, aby nám neškodila. Dneska klasická zalievaná káva, čo, je, čo ľudia poznajú, tak si ju zalievajú a nechajú si ju strašne dlho lúhovať. A to je obrovská chyba. Vtedy tá káva začne škodiť. Už sa tam začnú uvoľňovať látky, ktoré spôsobujú bolesti žalúdka, nadúvanie, bolesti brucha. Určite ste zvedaví, ktorá káva je najdrahšia na svete. Ak typujete, že cibetková, už to nie je celkom tak je až druhá v poradí. Najdrahšia sa zatiaľ uvádza ako slonia a potom je to cibetková kopiluvak. Kilogram slonej kávy stojí v prepočte okolo 1500 eur, kým kilogram cibetkovej vyjde na asi tisícku. Na záver pridávam ešte niekoľko faktov o káve, ktoré som vyčítala z internetu. Celosvetovo sa denne vypijú viac ako 2 miliardy šálok kávy. Kofeín je najviac aktívny medzi pol a pol dvanástou predpoludním. Smrteľná dávka je približne 100 šálok kávy. Obľúbeného voňavého čierneho nápoja sa dokonca nemusíte vzdať ani počas dietovania. Ak pijete čistú kávu bez cukru, mlieka či smotany, v jednej šálke príjmete približne len 2 kalórie.